tak to však ja som si všimla, že má druhú ústa, ale tú druhú som nevidela. Šťastný Havo, áno. Tak keby sa nemohol zbaviť, ako keby mal na pipec. No. Bože, ty si číslo sami, no. Tak sa vyhrá. Tak, ako keď si ten medveď strčil tú hlavu do toho kýbla. No. No to ma tak mrzí, že aj tá mamina, aj tá iba No. mohli mať také zážitky, že Však im až... to pustí na videu. No, tak to je iné, vieš. To nemáš taký... No. Len pre vašu informáciu, už je 80. Nie, čože? Ako nechcem s tým nič povedať. Dobre, áno, Dušanko, už Samko, ideme domov, je 80. Bubo, veď my si o 8 zvykneme poprávať už my dvaja. Ja len preto, že si spomínala, že o 9 chodíš spať, tak ako... No len, vieš, prestaň ho filmovať, no toto je úžasné niečo, čo robí. No, si vravila, že ti už baterky nemala, už zase je to. Nie baterky, nemala som miesto na nahrávanie, tak som také staré, čo som vedela, že mám v počítači, tak som zmazala. A mohol by si Ale už mám len 11 minút aj tak. už mi daj papuču, lebo ja nemám čom. Samko, dones papučku, sami papučku dones. Dones papučku. Že vraj Nepáči sa mu to, čo... Že nedá papučku vraj. Ja som sa dal kľúč od tej búdy. Ty si špecialista inak.